Čo treba vedieť pred prvým tréningom tajského boxu? Pred prvým tréningom je vhodné sa spýtať pár základných otázok. Nemalo by ich byť moc veľa, hej, a nemalo by byť strašne moc obsiažné, a preto vám tu idem dať taký zoznam tých vecí, ktoré by ste si mali prezistiť pred tým, ako pôjdete na prvý tréning tajského boxu. Alebo všeobecne to môžete prejať tak, že na všetky bojové športy, vrátane MMA, kickboxu a tak ďalej, boxu, lebo vlastne tu všetko bojové športy a cieľ je jediný. Ako si vybrať klub a trénera? Toto je otázka, ktorá by vás mala najviac zaujímať, pretože je tu veľmi veľké množstvo trénerov bez licencie. A vy by ste sa v prvom rade mali zamerať len na tých, ktorí tú licenciu majú, pretože prešli nejakým školením, mali by sa pravidelne vzdelávať a tá trénerská licencia slúži vlastne ako garant toho, že to aj robia. Tiež by ste nechceli, aby vás operoval doktor, ktorý nemá licenciu z medicíny, hej, ktorý nemá diplom z medicíny. Pardon. Pokiaľ vo vašom meste je viacero gymov, respektíve klubov, kde sú licenciovaní tréneri, tak teraz si môžete naozaj dobre vyberať. A podľa čoho si brať ten športový klub? Nemali by ste sa riadiť podľa nejakých tých fotiek pekných alebo pekných videí, ktoré dávajú na sociálne siete, ale mali by ste si hlavne dohľadať úspechy zápasníkov v tom klube, pretože to je asi také to najviac objektívne meritko, ktoré hovorí o tom, že či tréningy sú úspešné, či majú nejaký cieľ, alebo či je to proste niekedy len zhoda okolností. Čiže si treba pozisťovať, aké má ten klub úspechy. Keď si nájdete tento klub, tak sa to vyskytuje ďalšia otázka, ktorú by vám inak mal odpovedať každý tréner, že čo si doniesť na prvý tréning. Treba si to zistiť u každého klubu individuálne, ale také základné veci. Oblečenie na cvičenie je úplne jednojaké, aby ste sa proste cítili dobre a pohodlne. Vodu na pitie, aby ste hneď na prvom tréningu neodpadli, pretože niektoré tie tréningy sú fakt veľmi náročné. A potom sú tu dve veci, ktoré možno budete a možno nebudete potrebovať na prvý tréning, a to sú bandáže a rukavice. Bandáže sú také tie pásky, ktoré si dávate na ruky, aby ste si nezranili zápestie. Je to veľmi dôležité a mali by ste to nosiť. A čo sa týka viazania tých bandáž, je tak veľké množstvo videí na internete a takisto sa môžete spýtať vášho trénera. A potom sú tu rukavice a tu sa dostávam k mojej obľúbenej téme. Ide vlastne o to, že mne strašne veľa dievčat píše, že oni potrebujú 10 rukavice, hej, alebo 10 OZ, alebo už rovno dojdu na tréning s takýmito rukavicami, ale 10, prosím pekne, sú rukavice na zápasenie. Vôbec rukavice si nevyberajte podľa veľkosti vašej ruky, lebo stále si ju ešte idete obviazovať bandážami, čiže tie ruky budú trošičku napuchlejšie. No, a na klasický tréning odporúčam 14 až 16, čím ste ťažší, tak ísť radšej do tých väčších rukavíc, pretože je to kontaktný šport, aj keď tie prvé tréningy by nemali byť kontaktné, ale môžu byť. Tie rukavice vás majú ochraniť vaše ruky, lebo si veľmi môžete škaredo doničiť hánky, keď neviete dobre udierať. Čiže treba investovať do veľkých rukavíc. Samozrejme, toto by vám mal povedať váš tréner. No a potom postupom času si treba dokúpiť chrániče holení, kolena, lakte, ešte chrániš na zuby, suspenzor, ten je veľmi dôležitý, či už žien alebo u mužov, netreba to podceňovať, lebo potom to bude bolieť. To je asi tak všetko. Aký je ideálny vek na začatie s tajským boxom? Ideálny vek neexistuje. Je to taká výborná športová aktivita, že to môže začať robiť 10-ročné dieťa aj 60-ročný človek, pretože sa tam zapája strašne veľké množstvo svalov, ktoré máte na tele, a tie tréningy sa dajú veľmi pekne prispôsobiť tomu zverencovi konkrétnemu. Samozrejme, tie spoločné tréningy nie sú úplne prispôsobiteľné, lebo tam je zväčša viac ľudí, ale súkromné tréningy sa dajú úplne pekne prispôsobiť aj starším, aj mladším podľa potreby. Samozrejme, s čím vyšším vekom začnete, tak potom tým ťažšie je sa dostať do zápasu, ale to prebereme neskôr. Potrebujem kondičku? Nie, nepotrebujete. Aj keď na prvých tréningoch umrete, ale tá kondička sa vybuduje. To je všetko. Nezbijú ma tam? Pokiaľ sa nebudete chovať ako čurák, tak nie. Ale nie, robím si srandu. Na tých náborových tréningov by sa nemalo sparovať, pretože najprv sa potrebujete naučiť techniku, až potom môžete tú techniku využiť do zápasu, do sparingov a tak ďalej, tak ďalej. Ak sa dostanete do sparingov pri 3., 4., 5. týždni vášho tréningu, tak niečo je zle. Nemalo by sa to stávať. Na to, aby ste išli na prvý sparing, tak treba trénovať niekoľko mesiacov a na to si fakt treba dávať pozor. Ak vás tréner pustí na sparingy skôr,
tak niečo je zle. Čo sa nikdy nepýtaš na tréningu alebo pred tréningom. Budem mať svalovicu? Nie, pri športovej činnosti nikdy nedochádza ku svalovici. Nikdy. Ale nie, rátajte s tým, že budete mať proste svalovicu, bude vás boleť celé telo, ale to neznamená, že máte na druhý deň ležať v posteli, máte proste sa ponaťahovať, postrečovať, máte ísť behať alebo ísť na ďalší tréning, ale to telo si na to svalovicu privykne. Nebudem z toho sprostý? Ak nie si sprostý doteraz, tak nebudeš sprostý ani potom. Jedine, že by si bol... Musí sa platiť za tréningy? A je možné zaplatiť za tréningy až po výplate? Áno, musí sa platiť za tréningy a nie, nie je to možné zaplatiť až po výplate. Či tréningy u väčšiny klubov nestoja Mailand. Musíte si uvedomiť, že všetky tieto športové kluby, skoro všetky, platia nejaký nájom, hej, platia trénerov a tak ďalej a musia z niečoho žiť. A keď sa takto nahromadí 10-15 ľudí, ktorí sa spýtajú, že či môžu zaplatiť až po výplate, tak z čoho má žiť ten tréner alebo z čoho sa má platiť nájom. Čiže toto je otázka, ktorú sa nielenže nepýtajú. Nepýtajte nikdy, keď idete na tréning, ale nikdy sa to nepýtajte vôbec nikdy. Akože v živote sa nepýtajte nikdy. Nikdy. Fakt nikdy. Môžem ísť na tréning, keď nemám žiadne skúsenosti? Jasné, že môžeš ísť na tréning. Nábor je od toho, že vlastne začiatočníci sa naučia techniky tajského boxu. A ty, keďže nemáš žiadne skúsenosti, tak sa radíš medzi začiatočníkov. Čiže to vôbec nie je problém a na to je ten nábor stvorený. Za akú dlhú dobu budem môcť ísť konečne do ringu a mať zápas? Treba strašne veľa trénovať a makať. Fakt veľmi veľa. A ak chceš byť dobre pripravený na ten zápas, tak nestačí makať mesiac, 2, 3, 4, 5, 6. Proste treba konzistentne, permanentne makať viac ako pol roka. Ja si nemyslím, že je fajn, keď niektorí tréneri púšťajú do zápasu po 3 mesiacoch, lebo to väčšinou idete na samovraždu, pretože viete hovno. Samozrejme, bavíme sa o tom, ak nemáte žiadne začiatky alebo žiadne skúsenosti aj z iných bojových športoch. Čiže ak ste totálny začiatočník a niekto vás postaví po 3 mesiacoch do zápasu, niečo je zlé a nechoďte tam, lebo vás bijú. A ešte posledná vec, takto keď vás tu mám, keď sa opatrenia konečne ukončia a všetko sa vráti do normálu, tak náš klub Victory Gym Trenčín na čele s našim super trénerom Tomášom Tadlánkom bude robiť nábor pre začiatočníkov. My to máme tak spravené, že máme 3 skupiny. Ženy, spoločný nábor, kde muži za ženy a muži. A deti, čiže môžete si vybrať, do ktorej skupiny sa zaradíte podľa vašich biologických predispozícií. Zavaril mi mozog teraz po tejto veci. Čiže ako náhle sa to uvoľní, treba sledovať Victory Gym, treba sledovať Tomáša Tadlánka, aby ste mali najnovšie informácie. Ak nie ste z Trenčína, sledujte aj kluby vo vašom meste, určite aj oni budú robiť nábor. Zóna športových klubov v tajskom boxe nájdeš na stránke www.smta.sk, čo je vlastne Slovenská Muay Thai asociácia, a zoznam klubov kickboxu nájdeš na slovakickboxing.sk, ktorý je vlastne Slovenský zväz kickboxu, a jediné tieto dva zväzy sú oprávnené vydávať trénerské licencie trénerom. Tie kluby, ktoré sú uvedené na ich stránkach, majú trénerov, ktorí majú tieto licencie. No a sledujte vaše kluby, podporujte ich, a keď budete chcieť začať s tajským boxom, ako náhle sa uvoľnia opatrenia, treba do toho ísť. Je to naozaj krásny šport, krásny, nádherný, krásny šport. Treba to určite vyskúšať v hociakom veku, bez skúseností, bez kondičky. Fakt to stojí za to. A ak máte ešte nejaké otázky, pýtajte sa v komentároch tu dole. A ak ich bude dosť, bude ich na video, uvidíte ďalšie video. Čaute.